Vítajte pri videoprezentácii, ako sa stať profesionálnym koučom. Čo môže bežného človeka motivovať k tomu, aby začal uvažovať nad dráhou profesionálneho kouča? Častokrát je to nejaký osobný zážitok. Je možné, že tento človek sa stretol s koučom, sám bol koučovaný a práve tento proces, táto návšteva mu pomohla vyriešiť nejaký osobný alebo pracovný problém. Taktiež to môže byť skúsenosť alebo zážitok pomoci niekomu druhému. Častokrát sa profesionálnymi koučami stávajú práve tí ľudia, o ktorých by sme mohli povedať, že majú určitú danosť alebo schopnosť pomáhať druhým ľuďom. Možno to sami poznáte, zažili ste to na vlastnej koži alebo máte tú skúsenosť, že niekto za vami prišiel s nejakým problémom, možno aj vážnym, vy ste ho vypočuli. Možno ste aj dali nejakú radu, ale častokrát to bolo skôr o podpore, o prítomnosti, o empatii a o súcite. Takíto ľudia sa častokrát zamýšľajú nad tým, či by túto svoju schopnosť, zručnosť nemohli nejakým spôsobom pretaviť do fungujúceho a funkčného živobytia. Začínajú uvažovať nad dráhou profesionálneho kouča. A nie je sa čo čudovať. Množstvo problémov a trápení, ktoré majú súčasní dnešní ľudia, či už v osobnom alebo pracovnom živote, je enormné. A tým pádom vzniká aj dopyt po službách, po ľuďoch, ktorí nám budú vedieť s našimi trápeniami vedieť poradiť. Okrem toho, podľa jednej nedávnej štatistiky, sa dá profesia kouča považovať za jednu z najrýchlejšie rastúcich profesí v oblasti pomáhajúcich profesí. A je teda celkom logické, že veľké množstvo ľudí uvažuje nad tým, že zo svojej schopnosti poradiť, pomôcť niekomu inému, si urobia vlastný biznis alebo vlastné živobytie. A o tom, a o mnoho viacej, o tom bude aj táto prezentácia. Budeme sa rozprávať o tom, aké predpoklady by človek mal mať, aby sa mohol stať profesionálnym koučom. Budeme hovoriť o tom, čo vlastne coaching je, aká je jeho definícia. Vymenujeme si jeho základné charakteristiky. Skúste vnímať túto prezentáciu ako taký základný štartovací mostík, ktorý vám pomôže, alebo mal by pomôcť, vo vašich ďalších úvahách, ktoré sa budú týkať vašej profesnej budúcnosti. Tak ako každá profesia, aj profesia kouča je neustálym a nikdy nekončiacím procesom vzdelávania a práce na sebe. Ale predtým, než sa pustíme do samotného obsahu, dovolte mi, aby som sa predstavil. Moje meno je Martin Prodaj. Som lektor, coach a školiteľ a školiteľskej práci sa venujem takmer viac ako 20 rokov. Coachingu, zvlášť individuálnemu coachingu, sa venujem posledných možno 5 alebo 6 rokov. Pracoval som na HR pozíciách vo veľkých spoločnostiach, kde som viedol tréningové oddelenie, prípadne sa venoval príprave, dizajnu a realizácii tzv. Soft skills tréningov. Ak uvažujeme nad coachingom ako nad profesiou, ktorej by sme sa chceli niekedy v budúcnosti venovať, tak určite na prvom mieste bude sloboda. Každý podnikateľ a vo svojej podstate aj profesionálny coach je určitým spôsobom podnikateľ, robí alebo zakladá svoje podnikanie preto, pretože nechce byť obmedzovaný nariadeniami spoločnosti, nariadeniami, ktoré mu určuje napríklad šéf, nariadeniami, ktoré mu určujú rozličné smernice, vyhlášky, obežníky. A dobre vieme, že v mnohých spoločnostiach, či už malých alebo veľkých, je rozličných obmedzení, prekážok, zákazov a príkazov naozaj neúrekom. Profesia profesionálneho kouča je predovšetkým o slobode. O slobode časovej, o slobode priestorovej. Ako profesionálny kouč nie ste v podstate okrem kontraktov, ktoré máte s klientom dohodnutý, nie ste viazaní ničím. Pre mnohých ľudí, ktorí vstupujú do podnikania alebo uvažujú nad podnikaním, je práve aspekt slobody tým najdôležitejším a prvým elementom,
ktorý im pomáha rozhodovať sa v tom, či zostať vo svojej súčasnej práci, alebo uvažovať nad rozbehnutím vlastného biznisu. Musím hneď na úvod povedať, že to nie je ľahká cesta a určite nie je vhodná pre každého. Častokrát koučovia začínajú takým spôsobom, že okrem svojej aktuálnej práce rozbiehajú kontinuálne aj svoj vlastný koučovský biznis. Dalo by sa povedať, že tak povediac sedia na dvoch stoličkách. Táto pozícia nemusí byť vždycky pohodlná, ale dáva vám určité zázemie, možno by sme mohli povedať určitú istotu a čas na to, aby ste si mohli v kľude budovať svoj coachingový biznis. V okamžiku, ako máte svoj coachingový biznis zabehnutý a máte dostatok klientov, na ktorých sa môžete spoľahnúť, alebo dostatok spoločností, ktoré od vás odoberajú coachingové služby, tak môžete začať pracovať len na svojom vlastnom. A to je tá sloboda, o ktorej som hovoril. Máte vlastný biznis, vlastný príjem a v podstate okrem klientov nie ste závislí na ničom inom.